Ahojte priatelia, takže toto bude dnes výklad na tri balíčky. Ja si už momentálne chystám flaštičky. Rozhodla som sa urobiť výklad na tému augustové udalosti. To znamená, že už sa nám blíži ďalší mesiac, srpen, áno. Takže ideme sa na to pozrieť, áno. Nebudem tam mať nejakú preferenciu toho, že akú oblasť ideme pozerať, ale tak... Asi všetci vieme, že kam nám to vždycky prirodzene sklzne. A takto som si pre vás tieto tri flaštičky pripravila. Idem si k tomu dať aj karty. Dám si tieto Lenormandky. Takže toto budú dnešné tri balíčky. Ja vám ich za chvíľočku predstavím. Toto sú Lenormand kartičky. Tu máte k ním rôzne obrázky. Takže toto je balíček číslo 1. Takáto fuksiová, podľa mňa to je taká výrazná ružová. Tak, už mi to zaostrilo, dobre. Tu máme kartu kľúča, číslo 2, červený balíček, červená flaštička, tu máme kartu stromu a číslo 3, tu máme striebornú flaštičku a tu máme horu. Tak, toto je teda dnešná téma, toto sú dnešné balíčky. Prosím, zoberte si toľko času, koľko potrebujete na to, aby ste si vybrali ten svoj balíček a ja sa budem na vás veľmi tešiť pri vašom výklade. Tak, ahojte a vítajte, môj balíček číslo 1, vítajte v dnešných výkladoch kariet. Verím, že sa máte dobre a že sa vám darí. A rozhodla som sa teda urobiť výklad na mesiac august, ktorý je za dverami. Samozrejme, ako vždy pripomínam, že môže to byť energia, ktorú už žijete, alebo to príde napríklad trošku neskôr. Áno, pre väčšinu z vás, ale predpokladám, že sa to naozaj bude týkať mesiaca august, to, čo vám teraz poviem, ale nie vždy, samozrejme vo svete duchovná, respektíve nikdy tam neplatí ten lineárny čas, ale tak nejak sa to vždycky dá z toho nejako vykorčulovať, aby to väčšinou sedelo. Áno? Ale ak by to úplne nesedelo časovo, tak to nevadí. Hej? Dobre, takže ideme na to. Ja už som si teda pripravila, už som si predmiešala. Toto sú moje tohto týždenné najobľúbenejšie karty, lebo myslím, že všetky výklady kariet súkromné, ktoré som mala, som robila s týmito kartami. Takže ideme aj dnes na ne. Aspoň teda ten prvý rad kariet. Mám tu 5 mečov, mám tu 3 mince a ešte som si vyťahla aj túto kartu. To už je celkom dosť. Takže pozrieme augustové udalosti. Samozrejme, môže tam byť viacej veci, ktoré vás tam postretnú. To samozrejme nevylučujem. Mám tu kráľovnú palíc, 10 mečov. Mám tu 2 palice. Mám tu 8 mincí. Tak, augustové udalosti. Na mesiac teda ten nadchádzajúci, áno. Proste mesačná predpoveď pre vás. No, ja si tu budem musieť ešte dotiahnuť. K niektorým kartám ako tak na to pozerám. No, dobre. Máme tu tému, ktorá sa nám opakuje, takže už myslím, že kebyže si vyťahnem 10 radov kariet, že to bude stále o tom istom, takže asi sme tam už tým pádom zachytili všetko, čo sa vlastne dalo. No, ešte som si povedala, že si chcem dotiahnuť niečo. Takto. Dobre, nepotrebujem vám to ukazovať, ale beriem to na vedomie, takže... Máme tu teda mesiac august. Myslím si, že vo všeobecnosti, keď to poviem naozaj veľmi všeobecne, tá prvá vec, ktorá sa vás tu môže nejakým spôsobom týkať alebo bude dôležitá, je hľadanie nejakej vlastnej rovnováhy. Áno. Teraz trošičku... tu budete, ako to správne nazvať, lebo vy tu ani nebudete bojovať, ale vy sa tu budete snažiť nájsť rovnováhu v nejakom vzťahu. Ide mi tu dosť energia
sľubu a sklamania. Áno, takže toto je pre tých z vás, ktorí pravdepodobne máte vo svojom živote niekoho konkrétneho, ktorým sa zaoberáte, pretože vstupujete vlastne do toho mesiaca august veľmi sľubne. To znamená, že veci vyzerajú nádejne, proste vy ste mi tu v krásnych, stabilných energiách. Naozaj môžete byť zadaná z tohto balíčku, alebo teda je tam niekto, s kým máte vážne úmysly. Lenže problémom tohto človeka je to, že akoby on buď nepochopil, alebo nechcel pochopiť, že keď chce mať vzťah, tak do toho musí dať všetko a investovať všetko. V podstate vidím tu minimálne dve sklamania najbližší mesiac, respektíve ešte, aby som sa lepšie vyjadrila, nemusia to byť sklamania, sú to také skôr výmeny názorov, vašu nespokojnosť, niečo, ale toto je opakovaná téma, čiže ono to ani nemusí byť niečo, čo práve v tomto mesiaci vlastne sa tak nejak vyvrbí v tom vzťahu. Môže to byť niečo, kde ja vidím nerovnováhu medzi vami ako kráľovnou minci a medzi tým človekom, už som tú kartu myslím zastrčala, ale tu je, ktorý je tu na dvojke minci, ktorý vlastne do toho nedáva 100%. Áno, a toto bude téma. Čiže v zásade, hej, keď to zhrniem, celý ten mesiac, dá sa povedať, riešite, respektíve zaoberáte sa tým, čo bude pre vás najlepšie. Áno, bude pre vás najlepšia sloboda a nechať ho ísť na desiatke mečov, alebo jednoducho stojí vám to za to a prináša vám ten človek toľko šťastia, že aj napriek tomu, že sú tam nezhody, sú tam možno nesplnené sľuby a sú tam veci, ktoré vám vadia, budete v tom pokračovať. A toto vlastne ani v podstate tento váš konkrétny výklad nebude slúžiť na to, že ja vám tu dám odpoveď. To sú vlastne otázky, ktoré si budete klásť. Áno, to bude niečo, že v podstate skoro mi to pripadá tak, že budete sa snažiť zvažovať všetky možnosti. Pochopiteľne tie rozhodnutia sa väčšinou nerodia ľahko a ani sa nerodia cez noc. Proste túto vidím, že vy ako žena ste v procese toho, aby ste zisťovala, čo je pre vás najlepšie. Áno, a toto je asi tá najdôležitejšia správa, lebo ono samozrejme, keď tá žena zisťuje, čo je pre ňu najlepšie a ako naozaj chce žiť a kde sa cíti naplnená, tak potom sa tá žena potom aj tak správa. Čiže preto by som chcela k tomu povedať, že sa nebojím o vás, že by náhodou jednoducho ste sa tu niekde zamotala, pretože toto je uvažovanie a zvažovanie jednej zrelej ženy, aby prišla k záveru, čo je pre ňu najlepšie. Akurát tu vidím to, že na konci toho mesiaca naozaj voláte súd na toho človeka, no to znamená, že tam je vlastne, táto karta sa volá prebudenie, ale v podstate to je karta súdu a znamená to vlastne to, že pravdepodobne tam niekde ku koncu toho mesiaca, zase tu mám tú kráľovnú palíc, vy tam prichádzate k prebudeniu a prichádzate naozaj, dá sa povedať, s veľkou slávou a budete presne vedieť, čo urobiť, aj tá spravodlivosť tu je. Takto vám poviem, máme tu osmičku pohárov, proste vy si vyberiete seba a svoj lepší život. Áno, čo to bude znamenať vo vašej konkrétnej situácii, uvidíte. Ale sú tu skrátka veci, tak mohli sme si to rozobrať aj na drobné, ale to najdôležitejšie, čo ste potrebovala počuť, je to, že budete sa tu zaoberať s mužom, ktorým sa pravdepodobne aj teraz zaoberáte, ktorý je jednou nohou tu a druhou tam. A vy to vidíte, áno. A samozrejme, že budete to zvažovať, premýšľať nad tým, hej, budete proste, v podstate postavíte sa k tomu zodpovedne a budete si to vlastne
naozaj zvažovať z každej strany, budete nad tým premyšľať, aké rozhodnutie alebo aký život vám zaručí ten najlepší život. Áno? Čiže je tu také zvažovanie, ani si nemyslím, že to je trápenie. Je to skôr o tom zvažovaní, čo vlastne chcete, ale proste to, že voláte ten súd na ňo vlastne, áno, na konci tohto mesiaca, a vlastne tá karta sa volá prebudenie, tak v podstate tam už akoby by mohlo padnúť rozhodnutie o vašom vlastnom živote. Mám tu dvakrát kráľovnú palíc, čiže to je taká veľmi ohnivá žena, ktorá sa s tým nepára. No vy sa s tým nebudete párať a už v podstate si aj uvedomíte, že... Lebo tá kráľovná minci, kde ste na začiatku mesiaca, je taká... Ona je taká umiernená, no ale tá kráľovná palíc, práve tá dokáže robiť také tie katy a také naozaj také tie odseknutia a také veľakrát aj nepredvídateľné udalosti, ale v zásade čokoľvek urobíte, lebo toto bude vo vašich rukách, aby ste urobila niečo, tak to bude vo váš prospech. Áno, tá žena tam má svoju hrdosť, hej. To je tam vidieť tuto. Ja to veľmi vidím. Máme tu meditácia, prináša odpovede a počúvaj svoju intuíciu. A áno, nie nadarmo práve tá kráľovná palíc má aj v tom tarote pri sebe tú čiernu kočku, lebo to je vlastne to, že ona je trošku taká čarodejka a vlastne je napojená na seba, máte svoje inštinkty a vlastne má tú intuíciu a naozaj si myslím, že vy započujete, nielen, že budete tú intuíciu počuť, ale vy sa ňou na konci toho mesiaca aj budete riadiť. Áno, toto je super sila, do ktorej idete. Proste tam sa tie veci na konci mesiaca, 8 palíc, panovnička, súd pohnú a naozaj privoláte súd, akoby súdny deň pre toho človeka a urobíte to najlepšie pre seba. Áno. Takže toto je váš výklad. Toto bude výklad pre tých, ktorí máte na mysli niekoho konkrétneho, či ste zadaná, či je to vzťah, nevzťah. Proste túto skrátka vidím, že sa zaoberáte nejakou osobou, ale pozor, zase nie do bodu umárania, trápenia. Skôr je to akoby zvažovanie zo všetkých strán, premyšľania. No proste zvažujete rácio, city. Proste idete na to dobre, lebo každú stránku si akoby vyhodnocujete a napokon proste príde súdny deň, takže tak. Dobre, ďakujem krásne, môj balíček číslo 1, za vašu dôveru a za to, že ste pozerali. Samozrejme, toto je kolektívny všeobecný výklad, ale pre tých z vás, kto by mal záujem, kontaktovať ma na súkromné výklady kariet, samozrejme môžete. Som tu pre vás, ja pracujem formou troch otázok, ktoré teda vám viem zodpovedať a ktoré vlastne posielam formou videovýkladu. V prípade vážneho záujmu sa vieme skontaktovať cez WhatsApp video. Tam tá konzultácia trvá 1 hodinu. Všetko podstatné, vrátane cien a ďalších detailov si môžete prečítať na mojom webe naplnenývzťah.sk. Ďakujem krásne a idem sa pozrieť na druhý balíček. Tak ahojte a vítajte, môj balíček číslo 2. Ideme sa pozrieť na váš výklad a ideme sa pozrieť na augustové udalosti vo vašom živote. Takže ja by som si chcela najskôr predmiešať karty. Prvý rad kariet budú tieto karty, ktoré používam teraz celý týždeň na súkromné výklady, takže verím, že vám prinesú veľa šťastia. A samozrejme vás tu všetkých vítam. Verím, že sa máte dobre, užívate si leto, toto naše letné počasie. A teda uvidíme, čo tam uvidíme. Tému nechám otvorenú, nebudem tam akoby že dávať, že zadaný, nezadaný. No proste uvidíme, čo tam uvidíme. Ja vám potom poviem, že čo to asi je, ale moja skúsenosť hovorí, že viete si to už aj sami vyhodnotiť, že keď začnem rozprávať, tak už buď sa s tým viete identifikovať, alebo neviete. Tak. Idem na to.
Takže ideme sa pozrieť na mesiac august, na augustové udalosti vo vašom živote. Dobre, takže máme tu eso pohárov miernosť. Dobre. Spravodlivosť. 8 palíc. 5 mincí. 6 palíc. Som myslela, že to je karta slnka. Tak mi to pripadalo, ale bola to 5 palíc. Tak, čo vás čaká v mesiaci august? Dvakrát spravodlivosť. Dobre. Máme tu diabla. No, dve témy mi tu idú tak najviac do popredia, takže tým sa budem venovať. Toto bude teda o tom, že vchádzate do toho mesiaca na štvorke palíc, to znamená, že veľmi pekne. Myslím si, že tam pravdepodobne už máte svoju rodinu, môžete mať aj deti, určite toto bude balíček pre tých z vás, ktorí máte už aj deti, nemusí to byť pre každého, čiže tým pádom to pôjde takto, pokiaľ máte dieťa, napríklad dcéru, čo tu vidím veľmi, veľmi to bude taký konkrétny odkaz pre niektorých z vás, tak tam vlastne vám sa uľaví, áno. Je tu nejaké vyčerpanie, ťažoba z nej, ona vlastne môže byť v takom tínedžerskom veku, ale toto naozaj je možno iba pre pár z vás odkaz, ale je to tu veľmi konkrétne, to tu na mňa kričí. Tak ohľadne tej dcery sa vám uľaví, tam mám vlastne veľmi pekné karty, čiže po období tej ťažoby a záťaže je tam to eso pohárov a tá miernosť, čiže vlastne veci s ňou sa dávajú do poriadku, je tam vlastne to liečenie, čiže doslova to môže byť, že sa zdravotný stav zlepší, alebo váš vzťah sa zlepší, proste tie emócie v tom vzťahu sa zlepšia, áno, čiže toto takto krásne vlastne začínate ten nadchádzajúci mesiac, bude tam, budú tam veľmi krásne, príjemné pocity. Ak máte syna, môže to samozrejme sa týkať aj jeho. Teraz, čo som chcela povedať? Ja, jasné, pre tých z vás, ktorí nemáte dieťa, tak vlastne túto pôjde vyslovene o liečenie svojich vlastných emócií a pocitov. To znamená, že pôjdete do tej sebalásky, pretože eso pohárov je vlastne karta sebalásky a do toho, že vy v tom mesiaci august budete mať sama zo seba veľmi príjemný pocit, taký, že viete, aký je to pocit? To je taký ten pocit tej vlastnej hodnoty a že ste hodná tých dobrých vecí, ktoré ten život vlastne vám prináša a prinesie. Takže to je veľmi pekné. Teraz ja samozrejme sa neviem tohto zbaviť, lebo mám tu dvakrát tú spravodlivosť. Čiže my ideme od rodinných záležitostí alebo doslova od tých ratolestí ideme na inú tému. Áno, teraz toto bude druhá udalosť, ktorú tu vidím v tom auguste a tá sa vlastne bude týkať srdcových záležitostí. Tuto vlastne sa ideme porozprávať o nejakom mužovi, ktorý je tu v tejto energii panovníka, len jeho problémom je ten diabol vedľa neho. Čiže takto. Dvakrát spravodlivosť hovorí, poviem vám, čo cítim, hovorí to, že ten muž vám už neublíži. Áno, je to človek, ktorého poznáte, je to človek, ktorý sa nejakým spôsobom ide pripomínať, vráca do vášho života. Je tu vlastne jeho návrat do vášho života. Je to človek, do ktorého môžete aj teraz, v tejto chvíli, keď pozeráte tento výklad, byť zamilovaná. Každopádne to je rozhodne človek, vlastne, ktorý je pre vás dôležitý a vlastne
Pravdepodobne bol súčasťou vášho života. Problémom je jeho pre vás zlé toxické správanie, kde ste vy kvôli nemu. Veľakrát skončila na päťke pohárov, to znamená, že bol tam ten smútok a žial a že skrátka to dobre nedopadalo. No, tak akože aj túto ste aj na päťke minci. Čiže áno, nemal by to, není toto osoba, s ktorou momentálne ste vo vzťahu, ale teda on sa tu nejakým spôsobom ide pripomínať, vráca do vášho života. Trpko sladká spomienka pre vás, na jednej strane láska romantická, potom tam máme frustráciu a všetky tie sklamania, čo tu vidím, lenže viete ako, no, nakombinujte panovníka, diabla a milencov, no tak to máte toxický vzťah ako vyšitý. Áno, to je niečo v ňom, čo pre vás nie je dobré a nie je zdravé. Áno. Čiže, OK, no tak som si to tu tak pre seba pomenovala, ale čo s tým, že? Čiže vlastne on sa vám proste do toho života nejakým spôsobom ide vrátiť, ide sa nejako pripomínať, dokonca má pre vás romantickú ponuku. Vás tam vidím na bláznovi, to znamená, že pravdepodobne do toho skočíte, ja to tu vidím, ale samozrejme toto si vyžaduje hlbšie skúmanie, ale majte na mysli to, že je tu v tom človeku niečo nezdravé, áno, a samozrejme, to nemusí byť o tom, že on proste vám vedome ubližuje, áno, ale my keď máme v sebe tie traumy a zranenia, tak proste my naozaj tým druhým ubližujeme proste len preto, že nás to ďalej nepúšťa, že si to sabotujeme, že sa chceme ochrániť a proste je tam veľa takých tých, v jeho prípade môžu byť aj závislosti. Proste je to človek, ktorý sa vracia, niekedy to dobre už s ním nedopadlo. Máte tu dvakrát spravodlivosť, je to záležitosť, ktorá je daná. Áno. Je to záležitosť, ktorá je daná. Ja asi si vyťahnem radu kariet pre vás, lebo máte na ňoho všelijaké spomienky, presne ako som to povedala. Trpko sladké, ale teda vidím, že keď on vlastne príde a s tým kniežaťom pohárov vlastne bude na vás milý, tak proste vy na tom bláznovi, môže to byť niečo pre vás zaujímavé, že vás to zaujme. Ale tá rada kariet pre vás, tak to je to, že naozaj to môže byť tak, že ten človek sa príde s vami poradiť, že potrebuje od vás nejakú pomoc, nejakú radu, áno, lebo nemyslím si ani, že on sám je nezdravý pre vás, keby ste boli vo vzťahu, ale skoro mám pocit z tohto, že on si príde poradu, hej, že vlastne ten úmysel jeho smerom k vám bude dobrý a je to akoby, totiž to on naozaj môže bojovať s nejakou závislosťou, čiže tá rada kariet pre vás zobrať si čas na premyslenie, premysleť si to a potom, ak by bolo naozaj niečo, ako to mám povedať, z čoho by ste aj vy mohla profitovať z toho človeka, tak choďte do toho, lebo vyzerá to bezpečne. Áno, vyzerá to bezpečne, aj keď on sám o sebe, keby bol s vami vo vzťahu, je to trošku nebezpečné, ale skoro mi to fakt prípada, že to môže byť, že bude potrebovať od vás pomoc a bude sa vám revanžovať a proste, lebo celé je to tu také vlastne, že keď si nadiktujete aj podmienky, že on bude od vás niečo chcieť, ja netuším čo, možno fakt len nejakú radu, nejaké povzbudenie, priateľské posedenie alebo niečo, tak je to pre vás bezpečné to s ním absolvovať a vlastne ustáť si tú hodnotu. Hej, vlastne toto môže byť skôr to, že je to bývalý partner, s ktorým to bola láska romantická, neskončilo to dobre. Tá spravodlivosť ho v podstate, je to skoro tak aj, že akoby on prišiel, tá spravodlivosť, že ho vyvolala ten osud, akoby on prišiel možno dorovnať niečo, čo vám dlží. Áno, preto ja vás tam vidím proste spokojnú a preto tá situácia sa mi tu celkovo javí bezpečná pre vás. Takže toto je veľmi zaujímavé, ale teda toto, moje milé dvojky, by mal byť váš výklad na mesiac august.
Ďakujem krásne, ďakujem za vašu dôveru, za to, že ste pozerali a samozrejme pre tých z vás, ktorí máte záujem, som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet, ktoré teda robím formou troch otázok. Alebo ešte ďalšia možnosť cez WhatsApp video a tam v podstate sa porozprávame hodinu, hej. Je to teda priame spojenie so mnou a všetky detaily ohľadne týchto výkladov si môžete prečítať na mojom webe naplnenyvzťah.sk alebo takisto si to môžete pozrieť aj v popisku pod týmto videom. Tak. Ďakujem krásne a prajem ešte krásny deň. Ahojte. Tak ahojte a vítajte môj balíček číslo 3. Vítajte v dnešných výkladoch kariet. Som veľmi rada, že ste tu, že sa dnes počujeme. Dnes prvý rad kariet vám vyložím z týchto kariet, ktoré som celý týždeň používala na súkromné výklady kariet. Tak završíme nimi tento týždeň. A teda ideme sa pozrieť na augustové udalosti, alebo teda čo vás čaká v mesiaci august. Vo všeobecnosti samozrejme uvidíme, kam nás ten výklad stočí, aké veci sa tam dozviete. Ale teda na začiatku ten úmysel zadávam všeobecne. Takže poďme na to. Takže tu mám panovníka. Knieža pohárov. Koleso osudu. No. Dvojka palíc, veža, tri meče. Idem sa pozrieť ďalej. Tak. Aj pri druhom balíčku som si uvedomila, že koľko strašne veľa kariet už som dala na stôl. Že potom len doťahujem stále voľačo a je to potom dosť kariet, no. Máme tu kartu hviezdy. 6 pohárov. Páža mečov. Dvakrát to kolo osudu. Tak u vás by sme tento váš výklad mohli kľudne nazvať, že osudové udalosti. No, 4 mince. Wow. No, takže trošku sa mi to tu opakuje. Takto, máte tu dvoch mužov. Asi tak začnem. Potrebujem sa najskôr vysporiadať s tým prvým, lebo to sa bude, áno, ťahať celý mesiac. Je to tento človek, teda túto máme ženu, ale proste jasné, ak ste muž, je to žena, ak ste žena, je to muž. Toto je človek, ktorý jednoducho je tu v pozícii panovníka, naozaj ten osud, dvakrát to tu máme, ho privádza naspäť do vášho života, pretože toto je energia, ktorá vám je známa. Pravdepodobne to je človek, s ktorým momentálne nie ste vo vzťahu, ale on je pre vás dôležitý. Ešte teraz, aj v týchto chvíľach, keď pozeráte tento výklad, tak je to niekto, koho sa v podstate držíte. Vy sa ho držíte zubami, nechtami energeticky a toto je to, čo tu vidím. Pozrite sa na to. Mám tu väžu tri meče, tu mám zase tri meče. Ide o to, že je to naozaj človek, ktorý vám ublížil. Pre mňa bez pochyby. Tu máme zlomené srdce na Frankfurte, dá sa povedať, lebo je tam vlastne to utrpenie spojené s tým človekom. Mám tu slzy, takže tak. No a teraz samozrejme, kolo osudu ho privádza naspäť do vášho života. Ale úprimne vám poviem, že tak ako príde, hej, romanticky zrazu, hej, s tým kniežaťom pohárov a v podstate by som povedala, že tak rýchlo, ako príde, alebo možno naozaj tak rýchlo, ako sa vám ozve, tak vlastne tak rýchlo aj odíde, pretože tu mám jednoducho vás, ktorá sa oslobodzujete a vymaňujete z tohto vzťahu. Čiže
Takto, toto není, že vzťah, ktorý by momentálne fungoval, alebo bola ste s tým človekom. Je to vzťah, ktorý nie je už v realite, ale vy sa ho držíte a hlavne si nosíte so sebou tú bolesť. Lenže paradoxne, on keď sa vám ozve, čo ho trošku ten osud popostrčí, tak vo vás to akurát spustí to, že si vlastne uvedomíte, že sa chcete z toho vymaniť, že sa chcete z toho oslobodiť a že už nechcete byť ďalej toho súčasťou. Áno? Takže toto je rozhodne. A ten muž naozaj, hej, však on tu vlastne je ako prezident na tej karte prvej panovník, čiže pravdepodobne je to niekto, kto proste mal nad vami určitú moc a je to človek, ktorý naozaj niekedy proste bol vo vašom živote dôležitý. Takže myslím si, že je tam vlastne tá sila tej ženy na deviatke minci, kde si vy pôjdete svojou cestou bez ohľadu na to, čo on na to. Aj keď asi najzaujímavejšie na tom je to, že ste možno dlho čakala na jeho návrat, aby sa ozval a neviem čo všetko a on sa potom akože naozaj navráti do toho vášho života, ale vy už akoby sa oslobodujete, hej. Tuto je to veľmi vidieť na tej karte 9 minci, kde tá žena si ide úplne po svojom a úplne akože všetky tie reťaze dá dole a odpútava sa od neho. Takže tak. Myslím si, že toto je veľmi pekný záver a naozaj to slnečko na vás zasvieti, áno? Takže toto je jedna mužská energia. Hovorila som, že sú tu dvaja, takže ešte zostaňte naladení, ešte sme neskončili. Máme tu potom druhého človeka. Myslím si, že toto by naozaj mohol byť niekto, koho ešte nepoznáte. Áno, skôr by som sa prikláňala k tejto teórii. Máme tu kráľa palíc. Toto je niekto nový, veľmi inak ohnivý. Je to niekto nový, kto bude mať o vás záujem s tým vozom šeskou palíc. No, to bude taký človek naozaj plný akcie, veľmi, veľmi akčný, veľmi akcie schopný, čiže toho teda rozhodne neprehliadnete. Ale teda, keď on si vás vyhliadol, čo tu vidím cez tú hviezdu, čiže môže to byť tak, že to bude niekto, kto s vami začne komunikovať napríklad, nie že napríklad, fakt mi to tak pripadá, cez sociálne siete, začne vás vlastne dobíjať, hej, tam je pre mňa veľký akcent na to dobíjanie a na to také, že naozaj sa bude snažiť o vás, áno, aby vás dostal. Áno, naozaj som zámerne použila tieto slova, lebo vnímam tu pri tom mužovi veľa, veľa takej sexuálnej energie smerom k vám, ale zároveň to nebude len o tom, lebo máte tam aj šesku pohárov a to je vždycky viac, samozrejme, ako len to. To je proste o tom. A zase eso palic, no ale ten bude akože horný, akože ten bude teda veľmi vás chcieť, áno. Ten vás bude veľmi chcieť, no je tu strašne veľa tej vášne. Ono to samozrejme potom je tak, že vlastne to býva aj obojstranné, aj keď vidím vás tu, ako to povedať, proste vidím vás tu váhať, vidím vás tu proste, viete čo tu vidím? Že hlavne nebudete na ňo pripravená. Áno, túto vás vidím ako kráľovnú pohárov, lenže to je to, čo vy pre ňo nebudete, lebo vy budete pre ňo 4 poháre a kráľovna mečov, čiže myslím si, že mu budete odolávať, ale ono to bude vlastne všetko súvisieť s tým, že vtedy, lebo toto sa udeje v jeden mesiac, si zoberte, že tu sa musíte vyrovnať s tou stratou, ale čo tu ja vidím? Tento nový človek vám v podstate pomôže urobiť ten krok na tej deviatke minci, čo sme si hovorili, že sa tak oslobodíte. Čiže tento vám pomôže, áno, proste, lebo vás bude dobíjať a vlastne bude vás tým pádom rozptylovať a nebudete musieť stále myslieť na toho panovníka, s ktorým to nevyšlo. Ale úprimne povedané, tomuto novému mužovi vy nebudete emočne dostupná. Tam je to, že skôr mám dojem, že budete
budete si dávať bacha, hej, a ono to môže súvisieť s tým, že je to proste príliš skoro, hej, že jedno sa ukončí druhé a proste nebude to... Bude to, za jedno to bude na vás moc. Keby išiel na vás pomalšie, by to bolo určite lepšie. A možno aj preto to tam, vy to tam zabrzdíte, hej, tam ja to vidím, už túto potom vyťahnete ten meč, keď mu to nedojde, tak už mu to proste ručne, stručne vysvetlíte, že teda akože nech si dá pohov, áno. Čiže je tu taká tá chladná energia z vašej strany, ale keď sa na to pozrieme zbližšia, tak tam samozrejme vidím, že to má svoje dôvody, áno. Takže asi tak. Takže myslím si, že s tým kráľom palíc nemám tu akoby nejaké pokračovanie. Skôr vidím vás tu utlmovať ten kontakt, čo samozrejme nemusí byť navždy. Ale teda na teraz, keď pozeráte ten výklad na ten najbližší mesiac, tak tam on niekde v strede mesiaca začne vás dobíjať a proste... Nebudete chcieť takú intenzitu, nebudete na to pripravená. V podstate aj na tej štvorke pohárov tá žena prehliadne nie len tú intenzitu, akoby tú vášeň, ale prehliadnete aj to, že by z toho mohol byť akoby nejaký vzťah, lebo proste v ten moment a spôsob, akým sa on ako odhodlá vás dobíjať, nebude vám to robiť dobre. Áno, samozrejme, čo bude ďalej, napríklad tie ďalšie mesiace, to ukáže až čas, alebo to si povieme v ďalších výkladoch, lebo toto je výklad na ten najbližší mesiac. Tak, ďakujem krásne. Môj balíček číslo 3. Veľmi si vážim vašu priazeň a to, že ma pozeráte túto na YouTube a rovnako aj na Instagrame a na Facebooku, čiže nech sa páči. Kto ste ma tam ešte nenašli, spôsob, akým ma nájdete, je uvedený pod týmto videom. Samozrejme, som tu pre vás aj na súkromné výklady karie, čo mnohí viete a využívate, ja si to veľmi vážim. Všetko si môžete prečítať na mojom webe naplnenyvzťah.sk, kde sa dá rovno zadať objednávka na výklad kariet a rovno ju tam aj zaplatiť kartou online. Je to ten najjednoduchší spôsob pre vás. Kto nechce platiť kartou, napíšte mi mail a ja vám pošlem podklady na prevod z účtu. Je to proste jedno. Áno, dá sa tak aj tak. Takže môj e-mail je potom naplnenyvzťah@gmail.com a všetko máte napísané v popisku pod každým jedným videom, ktoré vydám. Ďakujem krásne, prajem vám ešte pekný zvyšok víkendu a uvidíme sa čoskoro. Ahojte.